Koncertujeme po celom Slovensku aj Česku. A k štyrom vstupenkám darček zdarma. A keď už budú tie Vianoce? Ale veď Vianoce sú predsa už teraz. Keď sme v kuchyni, pomáhame si, rozprávame sa a sme veľmi šťastní, že konečne môžeme byť spolu. Ty asi myslíš tie Vianoce, keď sa rozbaľujú darčeky však? Mhm. Ale ešte predtým nás omámi tá medová vôňa čerstvo napečených medovníčkov. Mňam. Na ktoré sme zabudli. No nič, hneď sa pustíme do pečenia. Čo budeme vlastne piecť? No predsa tie najlepšie vianočné medovníčky. Pýtaš sa ma, že koľko nocí sa ešte vyspíš a zas budú Vianoce, no a ja mlčím kiš-kiš. Až sa ráno zobudíš a v nose pošteklí ťa, tá medová chuť lásky vždy Vianoce privítá. Vraj už medovníčky vianočné rozvoniavajú po uliciach a naše jazyčky náročné tancujú s jamkami na lícach. Pýtaš sa, čo ti chystá Ježiško pod stromčekom, tých prekvapení bude určite neúrekom. A možno iba jedno, ktoré sa skrýva vo mne, napečme si Vianoce lásky plné a skromné. Iba medovníčky lahodné vyčarujú vôňu vianočnú a naše jazyčky bezohné rozosmejú hviezdu polnočnú. Medovníčky vianočné ponúkajú babky v uliciach a naše jazyčky náročné tancujú s jamkami na lícach. Iba medovníčky lahodné vyčarujú vôňu vianočnú a naše jazyčky bezodné rozosmejú hviezdu polnočnú. Tešíme sa na vás na našich predstaveniach. Koncertujeme po celom Slovensku aj Česku. A k štyrom vstupenkám darček zdarma.